Tak jo, jdem se na to podívat. Ľudia, som extrémne nervózny dneska a sám veľmi nedokážem uveriť tomu, že čo dneska ideme robiť. Takže takto, kto ma pozná, ten vie, ale kto ma nepozná, tak som youtuber. A som youtuber kvôli tomu, pretože v detstve som nebol ničím zaujímavý ako malé dieťa na základke. Kámo, to je doslova definice youtubera. Ešte k tomu som bol mentálne šikanovaný. Takže presne kvôli tomu, keď som mal 12 rokov, tak som si v roku 2014 založil svoj YouTube kanál s víziou byť populárny nielen v škole, ale aj na internete. Za rok v mojich 13 rokoch som natočil svoje 100 video v poradí a dostal som možnosť z YouTube zarábať peniaze, čo bola veľká vec. Nevedel som, že vôbec niekedy takúto možnosť niekedy dostanem. V roku 2016 som získal 100 000 odberateľov na mojom hlavnom kanáli a získal som Silver Button. Už v roce 2016 měl 100 000, ty kokos, tak to je mega hustý. A o trochu neskôr, v roku 2019, som si kúpil svoje prvé vysnívané auto Audi A7, ktorú mám doteraz v garáži. Ľudia, čo ma sledujú, tak viete, že s tým autom točím videa a využívam ho na content. Neskôr, keď som mal 22 rokov, tak som na kanále... To je ale jako hrozně hustý, že on si reálně koupil Audinu a z Audiny, prostě z první Audiny, co měl, tak přišel na Lambo, jako to je úplně WTF skok. Získal 1 000 000 odberateľov, ako vtedy jeden z 13 ľudí v celom Československu. A dneska po viac ako 1600 vydaných videách, po viac ako desiatkách súprových projektoch a po desiatkách vypredaných akciách som sa rozhodol, že sa obmením za niečo, čo som si niekedy sľúbil. Keď som mal 12 rokov, tak som si ustanovil, že raz do môjho rodného mesta na východe Slovenska zoberiem Lambo. Či to bude za 5 rokov, či to bude za 10 rokov, za 20 rokov, to mi je jedno. Chcem vlastnou zásluhou a vlastnou prácou dosiahnuť toho, aby som doniesol Lambo do môjho rodného mesta. Neprebehlo ani 5 rokov, ani 10 rokov. Prebehlo pár mesiacov a stojím tu pred showroomom super luxusných aut. Tak to je hustý. Ty kokos, to je úplne hustý. Idem si vyzdvihnúť svoje vlastné Lamborghini. Neverím, čo sa deje, dneska je sen. Nachádzame sa v Anont Performance Brno, kde som si svoje Lambo kúpil a teraz sa idem zoznámiť s ľuďmi. Kámo, tady to prostě, přesně jak je to auto pod tou plachtou, to je normálně, že sen každýho, to je jako, kámo, prostě koupit si úplně nový auto. To podle mě jako, to je jako taky takový můj gól, že aspoň jednou v životě si koupit úplně že nový auto, ty to je pod tou plachtou, ty to je mega hezký. Ktorí ma tu čakajú. Jo, nazdar, čus. Čakali ma Já tam... mám ale jako úplně radost za něj, jakože to je úplně insane, chápeš? Moji najlepší kamaráti Lukáš a Marley, potom Nudlička a taktiež chlapci z FXCG. Konkrétne Jacob mi pomohol s kontaktmi, aby som si toto Lambo vôbec mohol kúpiť. Je to tu no, tak to je prikryté, no to je hrozne nízke, čo ti dáva. Hej borci, asi ani nevieme, či to chcem nejak extra naťahovať, asi by sme rovno vyšli na to, nie? Čo mi na to? Neposlúžime. O môj bože, ja sa... OK, dobre, borci, ja si myslím, že môžete ísť na to. Ty kokos! Bože, ale nepremýšľaj, či to nie je až moc. Toto je extrém. Čo ti dáva? To je krásný, ta fialová lesklá, tyjo, to je úplně nádherný, jako. Jaký edit! Čo mám robiť? Ja neviem, čo mám robiť. Kámo, to je neskutečný. Čo ti dáva? Takže tak ľudia, toto je moje nové Lamborghini Huracan Evo. Má to 5,2 litrový atmosférický 10 válec, ktorý produkuje 640 koní na všetky 4 kolesa, vďaka ktorému dokáže... Cože? To je na všechny 4 kola? To není za... Já jsem myslela, že Lamba jsou většinou zadní náhon. Že auto zrýchliť z 0 na 100 za 2,9 sekundy. Maximálna rýchlosť tohto auta je 320 km za hodinu v stoku a je v plnej výbave. Ale rýchlosť tohto auta ma ani až tak veľmi nezaujíma. Hlavne ma zaujíma tá elegancia. Auto je vo fialovej farbe Viola Pacifae, má keramické brzdy a tieto nádherné 20-kové kolesa. Auto je úplne nové a som jeho prvým... Hej, ale takový hej, vidíte ten klíč? On vypadá mega bezďácky, nebo jakoby, nebo ne bezďácky, ale jako vidíte, jako není to auto je úplně takový jako, takový prostě mega drsný a všechno a takový hrozně cool. Ale podívej se na ten klíček, ten je takový jako... Takový od Škodovky prostě klíček. Jakože není žádný úplně takový speciální, to mě hrozně překvapuje. Majiteľom. Ročník výroby je 2022 a podľa našich záznamov sa jedná o posledný neregistrovaný Huracán v Československu, pretože sa tento model už nevyrába. Takže som ho akurát ja stihol. Kamaráde, hodně šťastných kilometrů. Díky moc, díky moc. Normálne tá farba úplne giganticky dobre vyzerá akože v realite. No počkaj, má to značky ešte? Nie, nemá to značky. Máme to značky ešte? Munovské niekde? Jo, toto sú moje munovské značky a teraz sa
smejem, že vybrať správnu variantu značky mi zabralo ešte viac energie, ako kúpiť to Lambo samotné. Do toho ramečku normálne ja sa bojím toho vôbec dotýkať, ja viem, že to je moje, ale... Viete čo, ešte pred značkou sa poďme pozrieť do interiéru. Hej, já bych se rozbrečela třeba, jako. Já vím, že to je úplně insane, ale on podle mě to ani nechápe, jako. Jak sa to ešte pre mňa otvorí. Ja vážne, ako ja nemám slov, kámo. To je... O môj hej, jak to vonia tou novotou, to je tá vôňa nového auta a tej novej kože k nezaplateniu. A celkom som dostal flashback na rok 2020, keď som si kupoval svoju Audinu. Dáme hit start? Naštartujeme to? Dáme štart, borci? Jo. Ty fogy, to v reálu musí mega ječet, jako. To je hrozně hlasné, čo ti dává? To mám zastavil srdce, jako ty vibrace. Zůstal ti ten výfuk na autě nebo odlíkl? Můžeš se zkusit jednou pak? Ty si tam nevlezeš, si No právě, to Poď skúsiť. Samozrejme som dal priestor aj mojim kamarátom, aby si sadli do Lamba. Proč se to neotvírá nahoru ty dveře? Bolo to málo drahé, Lukášu. Kámo, len dotýkaš toho stropu. A tak jo, jako mohl bych jet nějak. Hlavne neujeď. Ale to už je nelegální. Ja už to... Hej, ale upřímně, já bych si připadala jak největší sračka, kdyby můj kamarád měl Lambo. Jakože já to nemyslím špatně vůči těmhle lidem, ale prostě můj kamarád, kdyby si koupil Lambo, tak já bych byla úplně, že ty vole, I failed jako in life, chápeš? Jakože já bych z toho měla deprese, jo, ale jakože přála bych mu to, ale zároveň bych si řekla, ty vole, jako, tak co jsem dělala já, chápeš, celou dobu. Bolo to málo drahé, Lukášu. Kámo, len dotýkaš toho stropu. A tak jo, jako mohl bych jet nějak. Hlavne neujeď. Ale to už je nelegální. Ja už to... Měl ještě helmu, vole. Potom si musí nosit helma? Počkej, tady nic nevidíš z toho, vole. To je hrozně nízké auto, toto je... Pozrite sa, ja mám... Mne to je po brucho, kámo, toto auto. Myslím si, že ešte toto sedátko je úplne najviac vzadu, jak sa dá, kámo. Ľudia... No já jsem právě včera byla venku s tím Adamem Kajumi. Jakože právě jsem poprvé v životě mě svezla jako v Lambu. Já jsem nikdy v životě ovoce jako nejela v Lambu. A jako musím říct, že to fakt bylo jako lidi úplně insane, jo. Tady jsem si vyfotila to Not for House a mám tady právě i video, jak startuje třeba. A nevím, jestli to uslyšíte, jo. Kámo, no a prostě to bylo fakt insane a jakože svezl mě v tom, fakt to bylo hustý. Tí, ktorí majú nad 190, no tak toto ne, toto je... Kolik kWh na 100 km to žere? Do mojho Lamba si taktiež sadol aj Stan, ktorý sa prišiel taktiež pozrieť. A jeho reakcia bola... Reakcia pochopiteľná. Fotky s autom taktiež nesmeli chýbať. On je takový v klidu ten Moon úplně. A možná protože jako možná to vyšlo, tak on to už věděl, že si ho vlastně kupuje. Ale jakože, já nevím, jak z toho byla asi úplně v hajzlu, jako, nebo já nevím, možná to mě z toho větší radost, jak on mě přijde teďka. Jako taková fotka prostě, vidíš, jak tam jenom stojí, jakože, tady mám auto nový, prostě úplně v chillu, jako, žije život. Stoupla do boku a sera do boku. Ja som celkom nízky, ja si myslím, že to ešte celkom pôjde, kámo, ale... Dovnútra a toto. Jo, jakože zakryt. A jasno. Slyšíme to tam. Je, extrémne. Aj kámo, to je dosť dôležité. Tak, a teraz si idem na auto pricvaknúť svoju vlastnú značku. Auto bolo registrované na Českú SRO, takže preto sú značky české. Tak, je to tam. OK, teraz už to legálne môže ísť po silnici. Toto auto nie je na praktické veci, na to je moja Audina. Ale aj tak ma zaujímalo, že aký môže mať Lambo, dajme tomu kufor. Podržíš to, tak si ťa ukážem. A jo. Ale si si představuješ, že to bude na tak... Kámo, to je všetko. Máte špiček kufru, Co si děláš Tam ani srandu? psa nepřevede. To je všetko, to ani někam naručuje. No, tam se vidí moje kabelka možná. A počkej, toto tu musí byť, jo? Toto je nejaká lekárnička, tak to je halus. A jo, tam není místo vůbec. Vidíte, kámo, to je prostě, nevím, jak to je vidno na videu, to je prostě veľká placka, veľká široká placka. A ten predok je, kámo, to je Hej, ale jak je to auto úplně nasraný, vidíte to? Vidíte, jak to má takhle ty jako oči? Úplně jako... A víš, co je ještě masivní, vole? To je účest. Kámo, ja som videl, že to budeš, mám low paper fade, kámo. Tak, a myslím si, že momentálne už je najvyšší čas auto naštartovať a vyparkovať ho vonku pre dealership. Kámo, kdyby
třeba odřel ty, kámo, to by se stalo přesně mně. Já bych podle mě odřela ty zrcátka tady. Je to blázen, šílený. Opravdovej cvak. Hej, tohleto, no tak to mám ty vagy zástavu tady. Bych se bál z oktávku, tak je to vole. The man them too inconsiderate, 5-star hotel smoking cigarette, mixing codeine up with a Finnegan. Tak a za ten čas, čo som nechal kameramana Ty natočiť vlogy, to je hustý, já mám z toho husinu, já jsem z toho úplně vyřízená. Wow, to je mega hustý. nejaké klipíky s autom, tak som sa rozhodol, že kolegov slavnostne pozvem na Mekáč. Jo, lebo bol najbližšie. Ideme na Mekáč a Naďa sa pýtala, či sa všetci pomestíme do toho auta. Tohle není Lambo, tohle je praktický, vole. A Bugatti stojí kolik? Tak dvakrát tolik. Jebe. Naďovne. Takže sme sa všetci napapali a išli sme späť. Ideme len sa premiestniť, pretože mám tu kamaráta, ktorý mi robí šoty. Takže ideme nájsť nejaké voľné parkovacie miesto, kde to tu môžeme dať. Klapky sa uzatvárajú, to sa to robí, ale viem, že sa to dá odendať, takže... Jo, ono sa to otvára až po určitých otáčkach. Kolik příslušenství Lamborghini se vleze do Lamborghini? Kámo. To je všetko, ja tam mám tašku, stativ, kámo, plachtu, nejaké veci, ktoré som k tomu autu dostal a to je všetko. Bráško mrtvolu bys tam nedal. A sakra. Čo je na talianské auto celkom škoda. Celkom ironia. Asi tak. Si vždycky bouchneš. A vieš, ako je to moje auto, takže... Já vím, ale i tak to bolí. A to nejsem autíčkář, i tak to bolí. Kámo, meri mi. To je hrot. Ilegální úplně. Nikde jsem neviděl lepší černou barvu. Vesmírná černá díra. OK guys, teraz sme na ceste do Prahy. Toto auto som bol preberať v Brne, takže momentálne sme na D1. Máme toto celkom voľné. Akurát teda, ako sa môžete pozrieť na dopravu, môžu ukázať, nie je úplne najvoľnejšia doprava. 123, viac to asi nepôjdeme. Ale, kámo, najlepšie, jak toto auto je cítiť novotou. To proste milujem. To aj keď som si vyzvedal Audi A7 v roku 2020, tá vôňa proste tej novoty. Toto auto má momentálne 75 km najazdených, malo 55, keď som preto prišiel. A sorry, že som bol celý čas ticho, pretože pre mňa je to neuveriteľný šok. Mne sa teraz zdá, že sniem. Zatiaľ toto auto v porovnaní s Audinou je samozrejme o mnoho tvrdšie. Je to trošku o niečom inom a zároveň je to auto tvrdé a aj hlasnejšie. O môj bože, jak to kope. Jak to řve normálně. Max, kámo. A hej, už teraz sú za mnou fanúšikovia so slovenskou značkou, to bude. Už počas cesty do Prahy nás stretli fanúšikovia. To asi potvrdením, že ako moc toto auto berie pozornosť. Ale viete, aká je výhoda? Akémukoľvek fanúšikovi môžeme hneď zdrhnúť. Vidíš toto logo? Ten cup holder? To je pri platoch za tuším nejakých 15 alebo 20 000 korún. To je dobré, nie? Tohle za 20 000. Keby som si to konfiguroval ja, 20 000 za takú prkočinu nedám. Kámo, doprava môže byť všelijaká, ale hlavne, že máme krásne počasie. To je za prvé a za druhé. Toto Lambo som si kúpil preto, aby ste vy nemuseli. Kámo, to môže byť celkom dobrý nápad na názov. Že kúpil som si Lambo, aby ste vy nemuseli. A nevážne, toto bude odteraz moja content kára. Audinu mám stále doma. V Lambe som sedel koľko? Dvakrát v živote. Prvýkrát u Jacoba a druhýkrát STOčku v Dubaji. Sú krásne, kámo. To je prvýkrát, že čo idem tankovať stovku. Žere to extrémne. No. Priemerná spotreba tohto auta je 10 až 15 litrov na 100 km. Hej lidi, to je moje otázka, jak se dělá tohleto, že prostě... Priemerná spotreba tohto auta Já mám řidičák 2 roky, ale nepřišla jsem na to, jak sakra se dělá to, aby ti to takhle samo tankovalo až do fullu. To mě vysvětlete, jak se to dělá, protože to já jsem doteďka nezjistila, jak se to dělá, aby jsem jakoby do toho dala a mohlo to téct samo. Je 10 až 15 litrov na 100 km, ale štýlom jazdy, ktoré toto auto umožňuje, je to takmer nemožné. A hneď na to sme je háček, tam pod ním je taká pojistka. Ty vlogy mi tam si nedou ukázat. šťastne prišli domov. Ten bordel si nevšimajte, celá garáž sa bude prerábať a urobím o tom aj samostatné video. No hneď ďalší deň som vstal a hneď som zavítal do svojej garáže, kde som sa rozhodol svoje Lambo trošku viac poznať, takže som si ho zobral na menšiu projížďku. Áno, dámy a páni, toto je mojich prvých 1000 km na mojom Lambe. Tak jo ľudia, sme na konci tohto videa a keď sa ma budete pýtať, že Moon, prečo si
si kúpil práve Lambo. Lamborghini sa mi páčilo už od detstva, páčila sa mi agresivita toho auta, rýchlosť toho auta, ale hlavne ten zvuk, ktorý ten 10-válec, ktorý je za mnou, vydáva. Do tohto auta som sa zamiloval. Proste tie emócie, ktoré toto auto ponúka, nielen vodičovi, ale aj ľuďom na okolo. Kámo, podľa mňa sa ho nikto v živote nezeptal na to, proč si skoupil Lambo. Ten wow efekt, ktorý to vytvára, je proste nádherný. Je pravda, že praktičnosť tohto tu auta nie je najlepšia a tiež sa vám na to budete pýtať, že o Moon, teraz ako budeš chodiť na výlety alebo ako budeš voziť viac ako 2 ľudí. Ako som povedal, tak moju A7 si stále nechávam. Momentálne ale v servise, ako som povedal, je vo wellnesse. Ale na nejaké nákupy alebo nejaké prevážačky a tak ďalej. Tu mám A7, má tak veľký kufor, že som tom natočil video, že ako v tom aute spím. Takže myslíte na to, že keď chcete mať takéto auto, stále majte rezervu, aby ste mali aj nejaké praktické auto. Ja to mám, takže ja som v pohode. Taktiež v dobe, kedy točím toto video, tak vie asi len 10 ľudí z môjho okolia, že toto auto vôbec mám. Pretože samozrejme video, na ktoré teraz pozeráte, ešte nevyšlo. Riešil som to asi posledný rok, kámo, ale nikde som to nerozhlasoval. A nebuďte na mňa naštvaní, ani ľudia z Hero Hero. Nerád robím prázdne sľuby. A stále sa držím Slovensko poregadla, že reči sa hovoria, ale chlieb sa je. To znamená, drž hubu a makaj v pozadí. Drž frasu a maké. Nech činy znejú hlasnejšie než tvoje reči. A ten čin je v môjom prípade moje Lambo. Pretože som mal hrozne veľa kamarátov, ktorí len mleli, že aké auto chcú, aké chcú kariéry, čo všetko si chcú kúpiť. A nakoniec to všetko boli len reči, aby sa cítili lepšie, ale do reality to nepriniesli. Múne, ale kupovať si auto je taká zlá investícia, to bude hrozne padať na cene. Ešte keď to je nové auto, poistenie máš drahé, opravy sú drahé. Áno, to ja viem. Som si toho vedomý, ale aj skrz to som sa rozhodol si to Lambo kúpiť. Investícia mám dosť, mám vlastný barák v Prahe, mám super biznis, mám Kámo, to je insane, on si kúpil barák a Lambo. akcie, mám kryptá a taktiež ide o to, že ako toto auto dokážete zužitkovať. Keď viete takéto auto využiť na pritiahnutie pozornosti alebo na pritiahnutie nových zákazníkov, alebo napríklad v môjom prípade s tým točím videa a cez reklamy sa mi peniaze na to auto vrátia späť, aspoň z veľkej časti, tak to zrazu až taká zlá investícia nie je, čo? A zjavne tá vec s pozornosťou funguje, keďže aj ty sám sa na toto video pozeráš momentálne. Záleží proste kto ste. Keby som nebol youtuber, tak by som si takéto auto nekupoval, pretože by to pre mňa nemalo zmysel. Ale taktiež pre mňa nedáva zmysel toto auto si nechať len a len pre seba. Toto auto je výsledkom aj vašej podpory. Vďaka vám, podpore divákov, som si ja Dúfam, že mne sveze za to, že som zhledla to videjko. toto auto mohol kúpiť a je to aj vašou zásluhou. Takže vám patrí neuveriteľná vďaka a časť mojej vďaky Myslíte, že mne sveze za to? je to, že s týmto autom budem odteraz točiť videá, tvoriť s ním content, aby som sa aj s vami podelil o ten zážitok, ktorý ja s týmto autom mám. A nielen to, toto auto môžete vidieť naživo 2. a 3.8. na Pražskom Trojskom zámku na akcii Petropalas, kde už budem na 3. ročníku a tamto auto môžete vidieť naživo. Vstupenky si môžete buď kúpiť s môjim zľavovým kódom MOON25 alebo ich môžete vyhrať na mojom Hero Hero, kde každý mesiac vyberiem 10 ľudí, ktorí dostanú vstupenku úplne zdarma. Keď už sme pri tom Hero Hero, tak taktiež tam budem každý mesiac losovať jedného fanúšika, za ktorým prídem a ktorého v tomto Lambe aj zväziem. A taktiež budem o tom robiť video, takže pokiaľ chcete mať väčšiu šancu na výhru, no tak tam nabehnite ešte teraz, kým tam je menej ľudí, pretože keď rozbombím content s týmto autom, tak verte tomu, že tá šanca na výhru už bude o mnoho menšia. Ale mimo toho tam môžete nájsť exkluzívny content, ktorý je vážne veľmi napomocný, veľmi veľa ľuďom, ktorí tam v mojej komunite sú. Takže ľudia, toto je z tohto videa asi všetko. Ešte ma čaká na tomto aute dať PPF-ku alebo nejaké držaky na telefón, kamery, bla bla bla, o tom všetkom budem robiť video a ja viem, že toto video bude mať aj hejtrov alebo nejaké bulvárne články. Ale ja tomu rozumiem. Ja keby som bol na mieste mojich hejtrov, tiež by som samého seba nenávidel. A hejtri nerozumejú tejto ceste, ktorú som musel vykonať preto, aby som takéto auto získal. V 11 rokoch som bol presne v pozícii hejtra, kedy som chodil po YouTube a nadával som všetkým, ktorí mali lepší počítač ako ja, pretože ja sám som ho nemal. Keď som videl nejakého typka, čo si kúpil nové auto, no tak som si prial, aby s tým autom hneď niekde nabúral. Taký som bol ja v 11 rokoch. A momentálne som tým, koho by som v 11 nenávidel. Teraz som v tejto pozícii, kedy presne toto mám a teraz ja nasieram iných ľudí. Takže je to asi kolobeh života. Každopádne je to furt nejaký level up a bola to veľmi dlhá cesta. Takže nemyslíte, že som to získal len takto alebo že mi to kúpili rodičia, len kvôli tomu, že ma momentálne nepoznáte. Odporúčam vám si vážne pozrieť moju históriu kanála, čo všetko som preto musel dať, koľko úsilia, koľko snahy to potrebovalo a taktiež koľko perfektných a úžasných fanúšikov a ich podpory tomu aj dopomohlo. Wow, to je mega hustý, já mu to mega přeju, jako závidím tiše. Ale je to dobrá motivace tohle, jako moc hezky, moc hustý, no. Je to crazy, kámo, je to hustý.